A Hruch Karol na bicykli uháňa a nosorožec Štefán už je tu. A už je to tu. Vrbovské vetry 2025 sa blížia a my máme program pre vás hotový. Sámko, kedy sú vrbovské vetry? Ahojte, už 5. júla. Paráda! A tieto vetry v spolupráci s Naturpakom a Slovenskou zálohou budú že vetry česko-slovenského priateľstva a budú sa striedať české a slovenské kapely. A my sa na vás se Sankom prevelice tešíme. Čaute na vrbovských vetroch! Čaute, tešíme sa na vás. A Hruch Karol na bicykli uháňa a nosorožec Štefán už je tu.